trpezlivý. Chcem to odovzdať vám aj dnes. Haleluja, toto slovo, pretože verím tomu, že je to požehnané slovo. Haleluja, a že každý môže byť ako Jozua. Haleluja. Aj ty môžeš byť, haleluja, ako Jozue. Možno ho nepoznáš, ale Jozue priviedol ľudí do Kánanu. Haleluja. Jozue priviedol ľudí do Kánanu, to znamená Izraelcov. Haleluja. A Boh chce, aby každý jeden človek vedel byť služobníkom, aby každý jeden človek vedel, haleluja, prevziať určité veci, do ktorého Pán ťa povolal. Haleluja. Preto, ako som hovoril, že v tomto dome je všetko, Boh ti dal určité talenty a preto tento dom, táto budova a to všetko, čo tu robíme, môže fungovať len na základe toho, haleluja, že ty máš správny vzťah s Pánom a že chceš slúžiť Bohu celým svojim srdcom. Preto ťa povzbudzujem, haleluja, aj dnes, haleluja, aby si mal otvorené srdce, haleluja, Bože svätý, aj pre toto slovo. Tak poďme, Jozue, 1. kapitola, od 1. verša do 9. prečítam. Po smrti Hospodinovho služobníka Mojžiša oslovil Hospodin Mojžišovo pomocníka Jozú, syna Núna. Môj služobník Mojžiš zomrel, vstaň teda, prejdi cez Jordán, ty i všetok tento ľud, do krajiny, ktorú dávam Izraelitom. Dal som vám všetko, na čo stúpi vaša noha, aby som to povedal Mojžišovi. Od púšte po Libanon a od veľrieky, rieky Eufrát, celá krajina Chetitov, až po veľké more na západe slnka, bude vašim územím. Nikto neobstojí pred tebou, kým budeš žiť. Budem s tebou, ako som bol s Mojžišom, nenechám ťa, ani ťa neopustím. Buď silný a odvážny, lebo ty rozdeliš tomuto ľudu do vlastníctva krajinu, ktorú som prísažne slúbil dať ich otcom. Len buď silný a veľmi odvážny, aby si konal podľa zákona, ktorý ti prikázal môj služobník Mojžiš. Neodbož od neho ani napravo, ani naľavo, aby si si rozumne počínal vo všetkom, čo podnikneš. Nech sa táto kniha zákona nevzdiali od tvojich úst. Rozjímaj však o nej vo dne i v noci, aby si zachovával všetko, čo je v nej napísané, lebo vtedy sa ti zdarí cesta a budeš si počínať rozumne. Prikázal som ti predsa, buď silný a odvážny, nestrachuj sa a nezúfaj, veď Hospodin tvoj Boh bude s tebou kamkoľvek pôjdeš. Halelúja. Takže tu vidíme, bratia a sestry, z Božieho slova jednu vec, že Mojžiš zomrel. Halelúja. Nie je to ľahké nastúpiť do funkcie po takomto služobníkovi. Pretože Mojžiš bol veľmi veľký služobník, urobil cez neho Pán veľmi veľa zázrakov, tvárou v tvár sa s ním rozprával Boh a vieme, povieme si trošku neskôr, že cez Jozú až tak veľa zázrakov neurobil. Mojžiš bol mužom zázrakov. Jozua nebol mužom zázrakov. Ale Mojžiš zomrel, Mojžiš nebol tu večne. A chcem ti povedať, trošku len odbočím, Mojžiš zomrel, všimnite si, po smrti Hospodinovho služobníka Mojžiša. Mojžiš zomrel. A napriek tomu, Ježišovi na hore sa ukazuje kto? Mojžiš a Eliáš. Posmrtný život je, ľudia nespia. Tu vidíme jasne, že Mojžiš tu hovorí, že Mojžiš zomrel. Ale v evanjeliách čítame, haleluja, že Mojžiš sa zjavuje s Eliášom Ježišovi a posilňuje ich. Posilňujú jeho, haleluja, pretože mal ísť na kríž a tak ďalej. Takže tu písmo hovorí, že zomrel. V Novom zákone čítame, že Mojžiš sa zjavuje, haleluja, s Eliášom, zase Ježišovi a posilňujú ho. Chcem vám ukázať jednu vec, že aj keď Mojžiš zomrel, veľkí boží mužovia môžu zomrieť, ale ešte si tu ty a ja. Haleluja. Nemusíme byť ako Mojžiš. Nemusíme urobiť až toľko zázrakov. Haleluja. Nemusíme chodiť až v takom pomazaní, čo chceme chodiť v takom pomazaní, ale nemusí to tak byť.
Ale, haleluja, pre Boha nie je veľký problém, že Mojžiš zomrel, pretože je tu nástupca, je tu Jozue. Haleluja. A takisto, bratia a sestry, pre Boha nie je veľký rozdiel, haleluja, že zomrú veľkí služobníci, haleluja, alebo rozdiel, veľký problém, pretože Boh si vie použiť aj malých, Boh si vie použiť teba aj mňa. Haleluja. Už Mojžiš, keď si zobereš, bol vynimočný od malička. Tam zabíjali už chlapcov do 3 mesiacov, ak čítal si pozorne Božie slovo, a jeho mama videla, že jej dieťa je podarené. Ako je to možné? Že druhé mami nevideli, haleluja, že svoje deti sú požehnané, i jej ich deti, a zabíjali ich. A tá Mojžišova mama niečo vymyslela. Videla, že to dieťa je krásne, že je podarené. Haleluja. To znamená, už bolo veľké požehnanie, len čo sa narodil na Mojžiša. Viete, kde vyrastol Mojžiš? V kráľovskom paláci. Vo faraónovom dome. To znamená, to bol veľmi vzdelaný muž, veľmi múdry muž. Haleluja. A ešte do toho, haleluja, Boh ho povolal. Boh ho povolal, haleluja, ide naspäť do Egypta a urobí 10 zázrakov, ktoré sa už ani neopakovali, hádam. Haleluja, od tých čias až do teraz. Takže vidíme, bratia a sestry, že Mojžiš, haleluja, bol veľmi veľký človek. Kto rozdelí Červené more? Kedy sme videli taký zázrak? Haleluja, že Mojžiš stojí pred morom, haleluja, údrie palicou a more sa rozdvojí. Takže vidíme, že Mojžiš bol vynimočný. Haleluja. Bol to vizionár, haleluja, a naozaj viedol pravdepodobne možno 3-miliónový zástup. Takže bol to veľký človek. A o Jozuovi čítame, že sa len pridržal koho? Mojžiša. Bol pri ňom, haleluja, stál pri ňom, haleluja, doniesol dobrú správu z Kanánu, keď vyslal Mojžiš 12. A vidíme, že Boh si vyberá Jozú a Jozua, haleluja, skutočne nebol v ľahkej situácii, pretože nie je ľahké prevziať pod takomto človeku, haleluja, niečo. Napríklad poviem vám, že príklad, ja neviem, je 4000-ový zbor, ten pastor zomrie a len tak niekto príde a prevezme tú prácu, nie je to len tak. Väčšinou viete, čo sa urobí? Zbor sa rozdeli. Aleluja. Že niektorí ostanú, príklad pri tom pastorovi, ktorý by ostal, a ostatní by si vyhľadali niečo iné. Väčšinou by sa to takto stalo. Ale bratia a sestry, vidíme, že aj keď Jozua mal to ťažké, haleluja, vstúpil do tejto neľahkej úlohy, haleluja, aby skutočne doviedol izraelský ľud do Kánanu. Je veľký rozdiel medzi Ježišom a medzi nami. Chceme chodiť v tom istom pomazaní, čo aj Ježiš? A dám ti otázku, budeš chodiť? Halelúja. Niekto povie amen, niekto áno. Halelúja. Ale ja ti poviem, že nie každý má to pomazanie, ako mal Ježiš. Ježiš vytýčil v tele údy. A keď si prstom, tak budeš mať pomazanie len na tento prst. A vykonáš to, čo máš vykonať. Nemôžeme zabudnúť, že Ježiš bol, haleluja, Boží syn, bol apoštolom, to som rozprával, haleluja, mal všetky úrady v sebe, to znamená pastier, evangelista, učiteľ a tak ďalej. Na ňom bolo všetko pomazanie. Čo sa týka nás, bratia a sestry, haleluja, niekto je viditeľné, niekto má vyššie pomazanie, niekto má menšie pomazanie, ale to nie je problém. Pretože tam, kde ťa Boh dal, tam ty môžeš pracovať a tam môžeš zasahovať určitých ľudí, aby aj skrze teba mohli sa obrácať ľudia a aby aj ty, haleluja, si videl priazeň Božiu na svojom živote. Takže my sa nemôžeme porovnávať s Ježišom, aj keď Ježiš je v našom srdci, ale nie každý z nás má to isté pomazanie ako Ježiš Kristus. A teraz my sme vstúpili do tej služby. Chodíme v tej moci?
Vyháňame na každom kroku démonov. Uzdravujeme ľudí každý deň. Chodíme tak, ako apoštoli. Apoštoli chodili taktiež vo veľkej moci. Aleluja. To neznamená, že my nemáme veriť na Božie slovo. Ale je tu úroveň pomazania. A čo my povieme? Radšej sa vzdávame. Nebudeme slúžiť. Odpoveď je nie. Boh, haleluja, aj keď zomreli apoštoli, aj keď Ježiš vstúpil do neba, si tu ty a skrze Ježiša Krista, skrze Svätého Ducha, si ťa Boh vie použiť. Haleluja. Haleluja. Povedz so mnou, haleluja. Aj keď Mojžiš zomrel, som tu ja. A ja budem slúžiť Pánovi. Aj mňa Boh si použije. A ja ti poviem, že Boh robí veľkú prácu. Tu na Slovensku, po celom svete, pretože po celom svete sú zbory, haleluja, nevidíme, že by chodili, ja neviem, v akom pomazaní, ale vidíme, že ľudia sa obracajú a že Boh robí vo veľkom, haleluja, veľkú prácu. Haleluja. Vidíme, že robí s Romami, vidíme, že robí so Slovakmi, s Černochmi, so všetkými. Haleluja. Ale nevidíme, že by, ja neviem, v akej vízii, alebo ako by tých ľudí vyzdvihol. Poviem vám jednu vec. Bonke bol veľký človek, ale aj Bonke čo? Zomrel. Haleluja. Ale v Afrike už nevidíme, haleluja, okrem Kolendu, až také veľké zvučné mená ako Bonke, ale napriek tomu sú tam tisíce zborov, sú tam pastori, Božia práca ide ďalej, ľudia sú zachraňovaní. Amen. Preto veľakrát ľudia sú nastavení len na veľmi, veľmi veľké. Že kedy príde nejaký veľký služobník, kedy urobí a prevráti, ja neviem, celé Slovensko, celý Kežmarok, poviem ti, zjavenie už Boh dal, ľudí dal, tí ľudia zomreli, na základe toho si sa ty a ja obrátil, haleluja, sme tu my a Boh si nás chce použiť v tomto regióne, v tvojej rodine, medzi priateľmi, tam, kde si, aby ty si kázal Božie slovo a aby ty si bol tým Jozuom. Pretože nie je ľahké prevziať službu, haleluja, pod Reinhardovi Bonkemu, po Kolendovi, alebo ja neviem po kom, haleluja, ale napriek tomu Boh si teba chce použiť, aby ty si vedel, haleluja, doviesť ľudí, aby ty si bol požehnaním tam, haleluja, kde Boh chce ťa mať. Viete, koľko zázrakov urobil Jozua oproti Mojžišovi? Počúvajte, haleluja. Jozue urobil 3 zázraky. Keď prekročili Jordán, rozdvojil tú rieku a prešli. Mojžiš rozdvojil more. More a Jordán. Jordán je rieka. Haleluja. More je more. Amen. Haleluja. Jozue, haleluja, Jericho. Spádli múry Jericha. To bol veľký zázrak. Potom sme sa dočítali, že urobil 3. Haleluja, že požiadal Boha, aby zadržal slnko. A 48 hodín bol deň, aby mohli dobiť, haleluja, svojich nepriateľov. Nebolo to malé. Mojžiš urobil 38 zázrakov. Skrze neho Boh, a počúvaj ma, v tvár s ním Boh rozprával. Je to neporovnateľné. Dal mu zákon, haleluja, Mojžiš bol veľmi veľký človek. Ale napriek tomu Mojžiš zomrel a Boh to nevidí za problém. Len hovorí Jozuovi, buď silný. Hovorím ti, neboj sa. Ja som s tebou. Daj pozor na Božie slovo. Haleluja. Rozímaj nad Božím slovom, buď silný, buď odvážny, lebo ja som s tebou. Ja si ťa použijem. Preto, bratia a sestry, haleluja, nemusí byť až tak skutočne. Napríklad, keď si zobereme, Mojžiš poslal 10 zvedov. 12 zvedov, tak. Dvaja doniesli čo? Dobrú správu. Kalef a Jozue. 10 doniesli zlú správu. Viete, čo znamená v preklade Kalef? Verný pes. On mal meno Verný pes.
Aleluja. Ja keď som to čítal, alebo keď som to počul, že Kálev má meno v preklade verný pes. Aleluja. A teraz počúvaj. Aleluja. Ja neviem, či poznáš tých veľkých služobníkov, ktorí povstali, či už v Amerike, alebo v Európe. Tí ľudia väčšinou už zomreli. Ale zanechali po sebe ďalších pastorov. Aleluja. Veľa služobníkov, veľa zborov, o ktorých my už ani nevieme. Ale tie zbory fungujú a tá práca ide ďalej. Teraz ti poviem jedno tajomstvo. Keď chýba vízia, keď je málo poznania Božieho slova, vtedy Boh vybere veľkých ľudí a vyvýši ich, aby cez týchto ľudí išlo poznanie aj pomazanie do celého sveta. Chytia sa ľudia, založia sa zbory, ľudia sa obrátia, Boh už nevydvihuje až tak veľkých potom služobníkov, lebo už zjavenie je. A z toho zjavenia ľudia majú čerpať a na základe toho majú chodiť, haleluja, a majú byť verní Božiemu slovu. Haleluja. Vidíme, že keď apoštoli boli a zomreli, už nevidíme takú slávu. Haleluja. Ale temnota doliehala. A potom prišiel Martin Luther v 16. storočí a urobil revolúciu v Európe. Haleluja. Haleluja. Čo do dneska aj tu sú evanjelická cirkev a tak ďalej. Haleluja. Po celej Európe. Preto, bratia a sestry, Boh pozdvihuje, haleluja, aby prišlo poznanie. A potom si používa takých ľudí, ako si ty a ja. Haleluja. Preto nie je veľký problém, skutočne, že veľkí Boží služobníci zomierajú. Haleluja. Ale je veľký problém, keď ty nechceš slúžiť. Keď Boh tebe hovorí, buď silný, buď odvážny. Zaoberaj sa s mojim slovom. Chcem si ťa používať. Haleluja. A keď ty povieš Bohu, že nie, ja nie. Haleluja. Toto je už veľký problém. Ale keď ty sa dáš do toho, tak Pán si teba vie použiť. Haleluja. Donesieš troch? Donesieš troch. Haleluja. Ale skutočne, haleluja, cez teba Pán bude konať. Možno nedonesieš ani jedného, ale verne sa budeš modliť. Haleluja. Verne sa budeš modliť a skrze tvoju vernú modlitbu ja pôjdem a ľudia sa budú obracať. Haleluja. Pretože ty sa modlíš, pretože ty robíš takéto kresťanstva vo vernosti, modlíš sa, záleží ti na Božej práci. Pôjde iný služobník a ľudia sa budú obracať. Preto je veľmi dôležité, bratia a sestry, skutočne. Haleluja. Aby sme stáli na tomto, haleluja, že nie sme závislí od veľkých služobníkov. My sme tu. Boh nás dal tu. My tu máme pracovať. Máme veriť, haleluja, za tento región. Čo myslíte? Dám vám otázku. Môžeme veriť na 300 ľudí? Tu v Kežmarku a okolo regiónu je dostatok ľudí, že môže sa 300 ľudí obrátiť? Môže byť v Kežmarku 300 členný zbor? Odpoveď je áno. Haleluja. Kto to urobí? Veľký služobník? Boh skrze nás. Skrze malých služobníkov. Aleluja. Skrze teba a mňa. Aleluja. Boh si vie teba použiť a mňa. A na základe toho vieme vybudovať, verím tomu, 300-členný zbor. Pretože Boh je veľký. Nezáleží na tom, že tu nie sú, ja neviem, akí veľkí služobníci. Ale my sme tu. Boh nás tam tu dal. Nie je náhoda, že sme tu, bratia a sestry. To nie je náhoda. Haleluja. Toto robí Pán. To, že tu si, tu sedíš. To, že ťa Boh tu dal. Haleluja. To nie je tak, že je tak náhoda, ale naozaj, že Boh si teba aj mňa vie použiť do tohoto sveta, aj pre svoju rodinu, tam, kde si, aby si žil v pokoji, aby si premáhal diabla a aby si videl výsledky vo svojom živote. Takže haleluja. Aj keď veľkí služobníci tu nie sú, ale sme tu my. A my vieme urobiť skrze Pána, bratia a sestry, veľké veci a vieme zachrániť veľa ľudí. Haleluja. Preto, bratia a sestry, je skutočne, otvorte si so mnou veľpieseň. A
tu je napísané, v 8. verši. Ak to azda nevieš, ty najkrajšia zo žien, vydaj sa po stopách oviec, pas svoje kozliatka. Tu hovorí vlastne ten ženich svojej žene a ona hovorí, tá žena, lebo ona má túžbu hľadať toho ženicha. Ten ženich je Ježiš. Žena je nevesta, haleluja, a ona sa pýta, kde mám ísť, čo mám robiť. A on mu hovorí, a on jej hovorí, a ty nevieš o tom, čo máš robiť? Daj sa po stopách oviec. Aleluja. Pred nami žili veľkí boží mužovia. Niekto mi povedal, a kto je David Wilkerson? A kto je tento boží muž? Čo on zjedol všetku múdrosť sveta? A ja ti poviem, nie, ale teba Boh tak nevyvýšil ako jeho. Má väčšie ovocie? Poďme po týchto stopách. Samozrejme, skúmajme, rozsudzujme duchov, ale, bratia a sestry, Božie slovo hovorí, ak to azda nevieš, ty najkrajšia zo žen, vydaj sa po stopách oviec, pas svoje kozliatka. Halelúja. Máme ísť po stopách, halelúja, po akých stopách, ktorí žili ľudia pred nami, zanechali tu Božie slovo, halelúja, boli veľkí služobníci a na základe toho potom vieme robiť aj my správne veci. Preto skutočne nie je na tom to, že tu sa pastor postaví a ja som zjedol všetku múdrosť sveta. Nie je to tak. My musíme byť v jednote s duchom, s cirkvou, ktorá je znovu zrodená. Musíme byť v jednotnom duchu a nie ísť svojim smerom, aby sme nešli niekde do sektárstva, ale aby sme skutočne stále stáli na Božom slove a aby sme boli v jednom duchu. A ja ti poviem, či keď príde Američan, uvidíte aj teraz, či som bol v Belgicku, či inde, či hociaký služobník príde, vieš hneď rozoznať, toto je jeden duch. Sme v jednom duchu, je to dôveryhodné a môžeme toto nasledovať. Preto, bratia a sestry, skutočne tieto veci sú dôležité a aj na základe toho, keď som vám spomenul, že prišiel Kálev, haleluja, prišiel Jozue a doniesli dobrú správu, pretože sa pridržali Mojžiša. A ja ti chcem povedať, haleluja, jednu dôležitú vec. Najprv chcem sa ťa opýtať. Izraelci by sa klaňali nejakému človeku, je im dovolené, ich náboženstvo a slovo Božie im dovoľuje klaniať sa nejakému človeku? Nie. Teraz sa vás opýtam. Je dovolené v cirkvi, aby sa klaňali nejakému človeku? Odpoveď je nie. Preto, bratia a sestry, Boh dal autority, a nejaká autorita nechce, aby ty si sa kláňal autorite. Lebo je to nesprávne. Nemôžeš sa kláňať pastorovi, nemôžeš sa kláňať nejakomu človeku. Lebo to by bolo už mimo. Halelúja. Boli by sme úplne mimo. Ale jednu vec máš robiť. Podriadovať sa. Halelúja. To nie je ľahké. Nie je to ľahké, ale viem, haleluja, že takto to má byť. Haleluja, že človek v cirkvi má chodiť s autoritou, máš sa podriadovať, aby sme išli dopredu. Kritika bude. Viete, akú kritiku mal Ježiš? On nemôže byť od Pána. V sobotu uzdravuje. Prečo uzdravuješ v sobotu? Prečo nie iný deň? A Ježiša kritizovali. Ježiš chodil na medzi hriešnikmi. Farizei čo hovorili? S mytníkmi a s neviestkami je. Ten pastor povedal takto. Ježiš chodil na party s hriešnikmi. Ale na tej party hriešnici sa obracali. Halelúja. A my náboženskí ľudia by sme povedali, tak toto nie je od Pána. Toto nie je od Pána. Aleluja.
Ale vidíme, že Ježiš to robil. Chodil medzi hriešníkmi, kázal im, medzi nich, mnich vchádzal, haleluja, a tí ľudia sa obracali. To znamená, kritika čo? Bude. Haleluja. Kritika bude. Kritika bola aj na Mojžišovi. Nie jedenkrát. Nie jedenkrát. Preto rozpoznaj stále ovocie. Pretože niektorí ľudia nevedia to rozoznať a majú ako keby zastreté pred svojimi očami. Za Mojžišom prišla Anna, či Miriam a Áron. Tá ty nám zakazuješ z Božieho slova. Že mne máme si bravať z kananejských ženy, ale len z Izraela, a ty máš kušanku? Mali pravdu, či nie? Mali. Ale napriek tomu, Mojžiš to urobil vtedy, keď ešte zákon nebol. A čo urobil Boh? Koho sa zastal? Mojžiša sa zastal. Halelúja. Ja som sa divil, aj keď som čítal Božie slovo, napriek tomu Boh sa zastáva Mojžiša. Aj keď mal, halelúja, kušanku, halelúja, nie z Izraela, ale pravdepodobne hovoria biblickí vykladači, neviem, či je to tak, ale že kušíci boli černosi. Halelúja. Takže mal asi černošku, halelúja, za ženu. Neviem to vám povedať naisto. Takto som to len počul. Halelúja. Ale vidíme, že kritika bola aj na Mojžišovi. Nie všetko, čo robím ja v cirkvi, ja si to uvedomujem. Halelúja. Že nie všetko možno sa ti to zdá správne v tvojich očiach. Halelúja. Ale ja by som bol rád, halelúja, aby sme všetci vedeli ísť spolu v jednote, aj keď možno v tvojich očiach sa ti to nezdá, ale kým nie je hriech, a kým ten pastor nechodí, ja neviem, v hriechoch a tak ďalej, halelúja, ten pastor, čo to o tom rozprával, povedal, že dal nejakú vec, že na Bibliu, proste, že bude sa to takto robiť a tak ďalej, halelúja, a už povstala kritika, že to je somarina a tak ďalej, to nemá taký účel, halelúja. Ale čo keby sme sa radšej modlili za to, halelúja, čo keby sme dali radšej do toho modlitbu, jak zlé slova, amen. Haleluja, preto kritika bude, haleluja, stále, ale nech nevychádza kritika z teba, haleluja, aby si ty bol a aby si stále udržal nad svojim životom, haleluja, Božie požehnanie. Je to veľmi dôležité, bratia a sestry. Skutočne, aby sme takýmto spôsobom vedeli hľadať Pána a nasledovať ho celým svojim srdcom. Pretože žiť v kresťanstve nie je to ľahké. Žiť v zbore nie je to ľahké. Pozri, on má inú naturu, ty máš inú povahu, všetci, každý máme nejakú povahu, každý máme nejaké videnie a teraz ešte Boh dá do toho pastora a teraz ukazuješ smer a teraz každý má svoje vedenie, halelúja. A vidíme, že tí desiati tak pobúrili národ, halelúja, že chceli ukameňovať Izrael. Či Izrael, Izraelci chceli ukameňovať Mojžiša. Halelúja. Každý máme nejakú povahu, nejaký iný svoj pohľad. Ale Boh do toho dal ešte pastiera a teraz je veľmi dôležité, či sa podriadiš, alebo nie. Halelúja. Ak sa nepodriadiš, tu nie je o tom, tak ako som hovoril. Nikto nemôže od teba chcieť, aby ty si sa klaňal. My nie sme v tradičnej cirkvi. Mek angrust hovav. To je blúd. To je blúd. My nie sme v tradičných cirkvách, že pôjdeš a poboskáš ruku. Keby tu bol Ježiš, boskajme všetci. Amen? Halelúja. Ale tu ide o to, aby sme solidárne a v jednote vedeli ísť ďalej. A aj keď prekážky prídu, nech vieme to riešiť, nech vieme to premôcť a ísť zase ďalej. Amen? Halelúja. Skutočne je to veľmi dôležité, pretože diabol nespí a na základe toho potom vie urobiť veľa, veľa vecí. A vidíme, že v Izraeli urobili veľmi veľa vecí zlého na púšti a na základe toho nevedeli potom vojsť do Kánanu. Ty a ja takýmito ľuďmi nebuďme, slúžme Pánovi, ty si tiež Jozúom, nemusíš byť veľkým služobníkom, ale Boh teba chce požehnať. Kamkoľvek svoju nohu položíš. Poďme si prečítať, vráťme sa do Jozua.
Jozuovej knihy, 1. kapitola a prečítam 3. verš. A tu je napísané, dal som vám všetko, na čo stúpi vaša noha, ako som to povedal Mojžišovi. Aleluja. A teraz počúvaj, je to veľmi dôležité. Boh ti chce dať všetko, kde stúpi tvoja noha. A ten pastor hovoril, že niekto robí také extrémy, napríklad v Amerike, ide do predajne, kde sú Ferrari auta, otvorí auto, hádne si dnu, nárokujem si, toto auto je moje. Tam šľapla moja noha, Ferrari je moje. Aleluja. Alebo niekto, kto nemá ženu, ak nemá ženu a hľada ženu, prídeš ku žene, stúpiš jej na nohu, šľapol som si, si moja. Aleluja. Sú to extrémy. Aleluja. To samozrejme nie je dobré, ale bratia a sestry, tu hovorí Božie slovo, že kamkoľvek šľapne tvoja noha, aleluja, tak to ti vydám. Aleluja. A čo sa týka duchovných vecí, ale aj materiálnych vecí tvojho života, vieš prebojovať tam, kde si. Ja som stále rozprával. Nikto z nás tu bankári nie sme. Kto z nás vlastní banku? Nikto. Kto je tu z nás nejaký riaditeľ? Nikto. Aleluja. Ani ja neviem, nejaký veľký, ja neviem, že si vo vláde alebo čo. To znamená, ty nemáš príležitosť byť miliardárom. Možno, že Boh ti to dá, dobre. Ale ty, keď získaš požehnanie, získaš toľko, koľko potrebuješ. Aleluja. A tam, kde si, ty môžeš šliapať svojou nohou, aby si čo? Aby si to získal. Aleluja. Máš zlú prácu. Môžeš sa modliť za lepšiu? Aby niekde inde šliapla tvoja noha do lepšieho? Že nemusíš robiť ako, ja neviem proste, že, ako by som to povedal, že kríže ti budú veľmi trpieť? Aleluja. Ale že budeš sa modliť za lepšiu prácu? Môžeš sa modliť, Boh ti vie dať. Aleluja. Ja nehovorím teraz, že keď si na stavbe, príklad poviem, lebo tam väčšinou je taká robota, že musíš makať. Ale aj tam sa dá trošku uliať. Aleluja. Ale chcem ti povedať jednu vec, skutočne. Aleluja. Tam, kde šľapne tvoja noha, to ti Boh vie dať. Tu sme v Kežmarku. Tu sú naše nohy. Tu evangelizujeme. A tam, kde budeme chodiť, Boh nám vydá z tých dedín niektorých ľudí, aby sme ich zabrali a aby tí ľudia sa vedeli obrátiť. Ak si doma, tvoja mama, tvoj otec, tvoji bratia a tak ďalej nie sú obrátení, ale tvoje nohy sú tam, tak dupni na to. Aleluja, začni sa modliť. Tam, kde šliapne moja noha. Aleluja. Tam, kde šliapne moja noha, to mi vydáš, pretože som tam. A ten Kanaan ešte kolo mňa nie je dobitý. A ja to potrebujem zaujať. Ale moje nohy sú tu. Ja tu kráčam, preto táto zem je moja. Ja si to narokujem v mene Pána Ježiša Krista. Budem sa modliť za to, budem sa postiť za to, kým neuvidím prielom a kým neuvidím týchto ľudí spasených. Amen. A toto sa týka, bratia a sestry, všetkého, každej oblasti nášho života. Tam, kde si, Boh ti vymeral. Aleluja. Ďalšia vec, čo im vymeral, je veľmi dôležité. Aleluja. Prečítame teraz ešte od prvého verša do asi len štvrtý. Dúfam, že je to tam. Áno. Od púšte po Libanon, od veľrieky Eufrat, celá krajina Chetitov až po Veľké more na západe slnka bude vašim územím. Ten pastor, ktorý to kázal, povedal jednu vec. Keď merali proste Izrael a tak ďalej, Izrael nikdy nezabral toto, čo im Pán povedal tu. Nikdy. Nikdy toto celé miesto nezabrali. Izrael je väčšinou také veľké ako Slovensko, by som takto povedal. Ešte aj Betlehem, tam keď ideš, už je to nebezpečné. Ale nikdy sa im nepodarilo, aleluja, zabrať všetko, ale napriek tomu, bratia a sestry, čo to znamená pre nás? Že aj prehrať môžeš.
niektoré boje. Ale viac musí byť víťazstiev. Nemusíme zabrať všetko. Ani Izraelcom sa to nepodarilo. Ale to neznamená, že my sa vzdáme. Amen. Pozrime sa na športovcov. Makajú, chcú víťazstvo, chcú niečo dosiahnuť. Ale dám ti otázku, prehrávajú aj športovci? Odpovede áno. Ale športovec nepovie, ja už končím. Je predo mnou ďalší boj. Aleluja. A tam môžem uspieť. Pozri teraz Slováci majstrovstva sveta. Nedostali sme sa do osmičky a môžeme povedať, my už neideme. Nie. O rok bude zase majstrovstva sveta. Možno príde Slavkovský a tak ďalej. A pôjdeme ďalej. Amen. Aleluja. Ale nepovieme si, že už my neideme ďalej. Nie. O rok bude zase majstrovstva sveta. A nikdy sa nemôžeme vzdávať. Aleluja. A preto ani ty sa nemôžeš vzdať. Boh ti určil nejakú zem. Aleluja. A ty po nej kráčaš. A čo najviac zaber. Zabrali viac. Aleluja. Ako menej. Rozumiete? Aj keď nezabrali celé, ale zabrali viac. Možno zabrali 3/4. A možno aj keď ty zaberieš 3/4. Aleluja. Aj to je veľké víťazstvo. Preto Boh chce, aby si zaberal. Boh chce, aby si tam, kde žil, aby sa menilo okolie, okolo teba. Haleluja. Aby sme vplývali Božím kráľovstvom na Boží ľud. Aj keď v práci som, ľudia vedia, že som pastor, že chodím vlastne do zboru, teraz, že som bol v Belgicku, ľudia vedia. Haleluja. Ale Boh dá takú priazeň, že nevysmievajú sa, ale práve ešte s rešpektom na teba pozerajú. Haleluja. Pretože tam, kde si, vieš vypôsobiť to, haleluja, aby na tebe bola Božia priazeň, haleluja, aby na tebe bolo Božie požehnanie. Že nie ľudia sa ti budú vysmievať, ale ešte čudne sa na teba pozerať, že ty si iný. Haleluja. Inakšie sa s tebou rozprávajú a bratia a sestry, tak to má byť. Tam, kde si, nie si nadarmo, tvoja noha tam vstúpila, preto slúž Pánovi celým svojim srdcom. Amen. A teraz otázka je, s čím sa máme zaoberať? S čím sa máme zaoberať? Poďme si pozrieť 7. a 8. verš v tej istej kapitole. Len buď silný a veľmi odvážny, aby si konal podľa zákona, ktorý ti prikázal môj služobník Mojžiš. Neodbož od neho ani napravo, ani naľavo, aby si si rozumne počínal vo všetkom, čo podnikneš. Nech sa táto kniha zákona nevzdiali od tvojich úst, rozímaj však o nej vo dne i v noci, aby si zachoval všetko, čo je v napísané, lebo vtedy sa ti zdarí cesta a budeš si počínať rozumne. Aleluja. Čo hovorí Božie slovo pre Jozú, pre teba a pre mňa? Nie sme Mojžišom, Mojžiš už zomrel, nevytvoríš možno toľko zázrakov, ale zaoberaj sa s Božím slovom. Aleluja. Čítaj písmo, rozímaj nad ním, vo dne i v noci. Ako rozímať, bratia a sestry? Ako rozímať? Rozímať môžeš aj modlitbou. Dáš si jednu kapitolu, príklad Evanjelia, prečítaš jeden verš, modlíš sa podľa toho verša. Druhý verš, modlíš sa podľa toho verša. Aleluja, slovo sa ti ukladá v srdci viac a viac. To je rozímanie. Haleluja. Alebo vyznávanie, haleluja, Božieho slova. Že sa naučíš Božie slovo, vyznávaš, čítaš Božie slovo. Prečo? Aby tvoja viera rastla. Niekto si myslí, že čím viac bude čítať Božie slovo, tým väčšia viera bude. Lebo Božie slovo hovorí Rimanom 10:17, že z počutia prichádza viera. Ja už čítam Božie slovo 20 rokov, to znamená, akú veľkú vieru by som mal. Ty, keď čítaš Božie slovo, tu je otázka a dôležité, že zjavenie príde do tvojho života. A keď Boh prehovorí skrze toto slovo do tvojho života, to posúva tvoju vieru. A tvoja viera rastie. Preto my sa máme zaoberať, rozjímať nad Božím slovom a vtedy Boh dáva zjavenie, hovorí ku tebe a tvoja viera rastie skrze Boží slovo. Ak sa nebudeš zaoberať Božím slovom, nedá sa to, bratia a sestry, ako kresťania. Ak sa ti chce, a ak chceš, aby sa ti podarila cesta,
aby sa ti všetko podarilo, zaoberaj sa Božím slovom. Rozímaj nad Božím slovom. Amen. Haleluja. A keď toto budeš robiť, Božie slovo nám zasľubuje, že čo? Že dá nám víťazstvo. Preto je dôležité, aby sme načúvali na Božie slovo. Pozri Adama a Eva. Diabol tiež hovorí. Boh povedal, zo všetkých stromov môžeš jesť. Z jedného nesmieš. Diabol prišiel, ha. Môžeš jesť, budeš ako Boh. Haleluja, budeš vedieť, čo je dobre, čo je zlé. Haleluja. Aby sa porušilo čo? Božie slovo. Ale keď ty sa zaoberáš Božím slovom, nemáme byť len poslucháčmi, ale máme byť činiteľmi Božieho slova. Haleluja. A takýto muž, takáto žena nebude, haleluja, nebude nečinná, ale bude činná. Tvoja domácnosť bude prosperovať. Nad tvojou domácnosťou, haleluja, príde jeden dážnik, haleluja, ktorý ťa bude ochraňovať a bude ťa posúvať ďalej a ďalej. Pozri, príde čas, možno je čas, kedy žiješ v nedostatku, ale keď sa zaoberáš s Božím slovom, príde dážnik a príde do tvojho života dostatok. Keď sa zaoberáš Božím slovom ďalej, príde dážď, haleluja, taký a taký dážnik na tvoj život, že budeš mať hojnosť vo svojom živote. Prečo? Pretože sa zaoberáš s Božím slovom, haleluja, a tebe sa cesta v každej oblasti tvojho života, haleluja, podarí. Ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá. Dám vám otázku, tak sa ideme trošku, haleluja, pýtať, alebo vedomosti si trošku poprevracať, tak by som dopovedal. Mojžiš poslal koľkých? 12. Jozua koľkých poslal? Mojžiš vizionár. Aleluja. Ale Jozua už neposlal 12, len 2. Aleluja. A vybral si tých najlepších. Vybral si tých najlepších. Jozua už neposlal 12, pretože pre neho bolo dôležité, že keď prídu z Kánanu, aby doniesli dobrú správu. Aleluja. Buď človekom dobrej správy. Buď človekom, ktorý sa zaoberá s Božím slovom. Pamätaj si, aj keď si kresťan, keď sa nezaoberáš s Božím slovom, dobrá správa nebude v tvojom srdci. Preto Jozua vybral 2. Poslal ich, pretože očakával, že donesú dobrú správu naspäť. Preto aj čo sa týka teba, buď človekom dobrej správy, vyznávaj dobré veci, povolávaj dobré veci do svojho života, lebo dobrá správa, haleluja, dobré vyznanie vie priniesť do tvojho života požehnanie, lepšie veci, posun. Ak budeš plakať, nič dobré to do tvojho života nedonesie. Haleluja, ale radosné srdce, haleluja, viac pôjde, ďalej pôjde, preto buď radujúci kresťan, buď kresťan, ktorý sa zaoberá skutočne Božím slovom, ktorý hľadá Pána a má dobré vyznanie. A ja vám chcem povedať, posledné veci len vám ukážem, títo dvaja boli veľmi preskúšaní v Kanane, keď išli na výzvedy. A naozaj sa dokázalo, že boli duchovnými ľuďmi. Poďme sa pozrieť na to, 2. kapitola, prečítame 1. verš. Jozua syn Núna poslal tajne zo Šitýmu 2 vyzvedačov. S poverením choďte a obzrite si krajinu Jericho. Oni odišli, vošli do domu neviestky, menom Rachab, a tam sa zložili. Kým toto vysvetlíme, prečítame teraz len tú správu, akú vlastne doniesli, 23-24. Potom obaja muži zišli z hor, prišli k Jozuovi synovi Núna a vyrozprávali mu všetko, čo sa im prihodilo. Jozuovi povedali, Hospodin nám dal celú krajinu do rúk a všetci jej obyvatelia stratili odvahu pred nami. Vidíte, akú správu doniesli títo dvaja? Haleluja. Doniesli dobrú správu. Aj keď videli tam veľkých mocných mužov, napriek tomu v ich srdci bola dobrá správa. Ale je to podivúhodné toto, bratia a sestry, že oni, keď vyšli, ubytovali sa u ženy neviestky.
A oni nepadli. Mohli mať iné myšlienky. Boli to duchovní ľudia. Aleluja. Bratia a sestry, boli to duchovní ľudia. Keby si vošiel do domu neviestky. Aleluja. Viete, čo ešte urobili? Že vlastne tá neviestka sa aj obrátila. A zachránili jej život. Boli to naozaj duchovní ľudia. Jozua neposlal len tak hocikoho. Preto je dôležité skutočne, aby ty si, ty a ja, aby sme vedeli skutočne, haleluja, vo viere zabrať tento región s dobrou správou, haleluja, s dobrým zmýšľaním, aby sme sa, bratia a sestry, to je to najdôležitejšie, čo vám chcem povedať z tohoto slova. Posvecujme sa. Nemilujte hriech, pretože hriech ťa zabije, ale posvetenie ťa donesie do väčšieho a väčšieho života. Aleluja. My si ani nevieme predstaviť, keď som letel, poviem vám môj zážitok, čo ma vlastne napadlo. Keď som sadol do lietadla, najprv ma nadchlo to, že takýto ťažký stroj za krátku chvíľu, ako vie nabrať rýchlosť. Pár sekúnd a už si hore. Ako sa to dvihlo za pár sekúnd, takýto ťažký stroj. A keď som bol hore nad oblakmi a pozrel som sa dole cez to okienko, my sme červi. My sme maličky. Keď som sa pozrel dole, naozaj, aký je človek malý. A teraz počúvaj ma. To som len bol nad oblakmi. A chceš ísť do vesmíru? Musíš mať stíhačku, alebo ja neviem čo. Proste, aby si prešiel. A vesmír, aký je veľký. Teraz slnko, mesiac. A Boh toto všetko stvoril. Boh toto všetko stvoril. My si ani nevieme predstaviť, čo je to za osoba. On je tu, on je v nebi, on je v kráľovstve, on je všade. A vieš, čo ma nadchlo ešte? Pozri, my sme tu možno 40 ľudí, poviem. Každý deň, keď zrešiš, on vie. Pre mňa už by bol veľký problém pozrieť sa 40 ľudí a dať pozor, kto zrešil, kto nezrešil. 7 miliard ľudí na zemi. Haleluja. A Boh vie o každom človeku. Urobíš hriech, je to zapísané. Činíš pokánie, on to vymaže. My sa tu hýbeme po tomto svete, ale Boh je veľmi veľký. A Boh o teba žiada, aby si bol svätý. Vieš si predstaviť, že on prebýva v neprístupnom svetle? Že ani anieli nemajú k nemu všetci prístup. Nevedia sa k nemu priblížiť. Taký veľký je Boh. Taký veľký je Pán. Haleluja. A on o tebe a o mne vie. A ja ti poviem jednu vec. Tento stojan. Tí, ktorí pochybujú, že Boh nie je. Tento stojan nikdy sa neurobil by sám. Rozumiete? Táto kazateľňa, viete, kto ju zrobil? Teraz sa chválim. Ja som si ju spravil. Nikdy by sa neurobila sama. Musí prísť Tvorca. Popremýšľať. A musí ju urobiť. A aj Boh, samo slnko sa spravilo z ničoho nič? Tomuto chcete veriť? Prišiel výbuch a všetko sa stvorilo? Niekto to musí vždy urobiť. Kokrďaská jaká chlička. Sama sa urobila. Kto urobil túto stoličku? Kto urobil tento svet?
Viete, čo hovoria vedci? Vedci nevedia dokázať presne, ako toto všetko sa mohlo udiať. Len povedia, že len veľký výbuch, ale nevedia, čo jak. A jednému ateistovi som dal otázku. Vidíš tento buchár? Mám buchár v dielni. A on prišiel, ja som ateista. Vidíš tento buchár? Spravil by sa sám? Pozrel sa na mňa. Niekto ho musel urobiť. A tento svet sa sám urobil. Tak dokonale. Tak dokonale svet sa sám urobil. Boh to urobil. A my ani nevieme, aký veľký je Boh. Ale raz sa pred ním postavíme. A Božie slovo hovorí, že budeme mu podobní. Ježišovi Kristovi budeme podobní. Kde čo hovorí, ja ešte nevyšlo na javo, čím budeme. Ale veríme a vieme, že budeme jemu podobní. Halelúja. Preto, bratia a sestry, posvetenosť je veľmi dôležitá. Skutočne, pretože dobrý diabol je mocný. Boh je mocný. Ale diabol nie je svätý. Boh je svätý. A vieš, čo prešlo do tvojho života? Svetosť. Že keď hrešíš, bolí ťa srdce. Keď urobíš niečo zlé, bolí ťa to. Pretože samotný Boh zo svojej svetosti dal niečo do teba, aby si sa bál. Maj bázeň pred Hospodinom stále. Boj sa Boha. Služby. To, čo tu robíme, je len na krátko. Vy myslíte, že pastor slávny? Nie. Tu sme na krátko. Celý zbor sme tu na krátko. Aleluja. Ale keď vytrváme až do konca a budeš so mnou pracovať na Božom diele, zachránime veľa ľudí, v Božom kráľovstve sa budeme smiať. V Božom kráľovstve si to budeme užiť. Čo je z takej slávy? Čo je z takej slávy? Halelúja, na pár okamihov. Tu si? Pozrite, mňa to zasiahlo, keď zomrel ten herec Daniel Heriban. Z Hornej Dolnej. Hej, že mali sme ho radi. Halelúja. 43 rokov. Z ničoho nič zastáva srdca koniec. A jeden napísal status a mňa to oslovilo. On tom napísal jednu vec. Nie sme tu na veky. Niekto sa šalie. Toto mi treba. A vidíš, tri deti ostali, manželka ostala. Aleluja. Bratia a sestry, najdôležitejšie je, že naše mená sú zapísané v knihe života. Že môžeme slúžiť Bohu. Posvecujme sa, lebo v prvom rade Boh je svätý. Posvecujme sa, slúžme mu a Boh nám bude dopomáhať. Nie je veľký problém, že Mojžiš zomrel, si tu ty. Amen. Aleluja. Dajme slávu Pánovi. Postavme sa, bratia a sestry. Závislí na nejakom hriechu. Myslím to všeobecne na všetkých. Ak ťa niečo trápi, halelúja, tak poďme to odovzdať teraz Pánovi. Halelúja. A víď, halelúja, že Boh je väčší, že máš nad tým nadvládu. Halelúja, aby si každý hriech zo svojho života dal preč. Aby posvecoval si sa, aby si sa viac podobal Ježišovi Kristovi. Hovor so mnou, Pane Ježišu, ja prichádzam pred tebou, lebo si ma povolal. Ja viem, že apoštoli zomreli. Mojžiš tu nie je, ale som tu ja. A dávam ti moje srdce, môj život. A prosím ťa, použij si ma.
Zober ma po tvojich cestách. Každý hriech, každé jarmo chcem dať dole zo svojej šie, zo svojho života. A prosím ťa, dotkni sa ma teraz. Daj mi Svätého Ducha do tých oblastí, kde som slabý. Ja vyznávam, som slabý, ale ty si silný, ty si mocný. Na teba volám, Ježiš, teraz daj mi viac Svätého Ducha. Posväť môj život. Ja vyznávam, že kráľujem nad hriechom, nad všetkým, pretože ty si môjim pánom, ty si môjim kráľom. Ja chcem stráviť večnosť pri tebe, byť tebe podobný. Tu ti budem slúžiť, budem ťa hľadať, budem ťa uctievať. Mocno mene Ježiš. Ďalšia vec, bratia a sestry. A chceš slúžiť. Aleluja. Ak máš túžbu slúžiť a vidíš sa v niečom, rád by som bol, keby si prišiel dopredu. Viem sa modliť za teba. Aleluja. Aleluja. Mojžiš tu nie je, ale si tu ty. Aleluja. A pamätaj, že ja zabranou pre teba nebudem. To Boh vás dvíha. A ja budem mať radosť, keď ty budeš rásť a budeš slúžiť Pánu. Aleluja. Ak máš túžbu v srdci slúžiť, aleluja, chceš byť Božím služobníkom, príď dopredu. Budem sa za teba modliť. Žijú.